Zdravím vás z blogu na kanáli RusVVO. Dnes by som vás chcel poprosiť o spätnú väzbu, ale predtým mám ešte jednu dôležitú informáciu ohľadom súťaže Chcem gorku. Niekoľkokrát sa stalo, že som nevedel nájsť pridané video podľa hashtagu na Facebooku. Väčšinou išlo o to, že bolo pridané video neverejné, respektíve verejné iba pre priateľov alebo úplne súkromné. Preto dávajte si na to prosím pozor. Video musí byť verejné a viditeľné pre všetkých, inak ho neviem nájsť a neviem ho zaradiť do súťaže, aby sme predišli nejakým komplikáciám a aj aby ste videli tie miesta, ktoré ľudia zdieľajú. Som vytvoril zoznam súťažiacich. Zoznam nájdete na Facebooku RusVVO a taktiež dám odkaz na neho aj do popisu tohto videa. Pokiaľ neviete nič o súťaži, ide o súťaž, kde stačí pridať video, zdieľať nejaké pekné miesto a môžete vyhrať gorku. Viac o nej nájdete v tomto videu. To by bolo v podstate všetko ohľadom súťaže. Poďme na tú spätnú väzbu. Minulý týždeň som pridal recenziu na Balaclavy Sturm, nie klasicky ako doteraz, ale ako premiéru. Ide o pomerne nový spôsob pridávania na YouTube, kde je možné pridať video nie klasicky, že sa iba zverejní, teda ja si ho viem aj tak naplánovať a vám sa zverejní, iba dostanete informáciu o tom iba keď sa zverejní, ale je možné ho naplánovať tak, aby ste ho videli. Vidíte, aké video vyjde, vidíte, kedy presne bude zverejnené, alebo teda publikované, kedy sa bude dať pozrieť a taktiež vidíte odpočet časomieru do začiatku publikácie. Ako náhle tento čas nastane, spustí sa premiéra, tak ako ste to mnohí z vás aj videli. Online pozeráte toto video naživo, taktiež napravo od videa máme živý chat, kde vieme spolu komunikovať počas tejto premiéry. A nakoniec, keď skončí táto premiéra, tak video ostane bežne na kanále ako každé iné video. Dajte mi prosím vedieť, či sa vám tento spôsob páčil viac ako klasické uverejňovanie. Ak áno, tak by som pridával nejaké väčšie recenzie týmto spôsobom a počas videa by sme si vedeli prípadne písať a nejaké otázky k videu vyriešiť hneď v živom čate. A ostatné samozrejme klasicky v komentároch ako inokedy. Pokiaľ sa vám to vôbec nepáčilo a nechcete to, tak to taktiež napíšte. Všetky informácie prosím napíšte do komentárov. To by bolo všetko, zdieľajte svoje miesta, pridávajte videá do súťaže Chcem gorku. Ja vám všetkým držím palce, zostávam už menej ako mesiac do ukončenia pridávania a 6. budeme mať online žrebovanie. Ďakujem za pozornosť, ahoj.